cez takéto cesty. 100 km ukazuje ešte na 3 hodiny. Výborne, lavor na hlave pred slnkom. Iný vynález. Krásny pešák. Čau. Tvoj? Good. Yes, good. Pekný. No. Sapa! Sapa. Yes. Yes. Počíta. Yes. Hej. Yes. Thank you, bye. Ale páčia sa mi tie dedinky riadne. Presne také, jak my vyhľadávame, ne? Myslím, že to bude naša parketa. Sapa. Sledujú, akí ľudia už úplne. Zvláda motorka, víš to? Mám vystúpiť? Hej, nezvláda motorka. Nos naložený. Mám to vôbec sám. Chci pomôcť? Čo? Čau. Wow. Takže dneska sme dorazili do Sapy. 2 dní sme cestovali z Hanoja, respektíve sme si rozdelili cestu a bola to extrémne dlhá cesta. Teraz sme v reštike, ideme si dať nejaké jedlo, uvidíme, že čo tu budú mať, aké budú ceny, ale je tu krásne prostredie, nádhera. Je tu konečne príjemné počasie, kedy sa nemusíme potiť, ale fakt je tu úplne, že možno aj na mikinku. A krása a som veľmi rád, že môžeme byť konečne v takejto klíme. Takže prvé ráno v Sape, brutálne raňajočky, v hoteli. Ukážem vám ešte, aké tu je posedenie. Krásne posedenie na večeri, na rána. Včera sme tu sedeli asi do polnoci. Ale samozrejme cez deň to má krajší efekt, lebo ten výhľad je fakt brutálny.
prenajatú. Máme vlastne len takú malú chatku. Jedna izbička malá. Skromná, ale brutál, lebo je to aj zle odhlučnené, čiže počujeme celú noc zvuky prírody. A čo je super, že ubytko nás vyšlo dokopy na osobu, nejakých €70, čiže nejaké 3 €. S raňajkami, no. Čiže super. Kilometra by sme mali byť tam a asi to je už toto diaľke. 40 metrov doľava. Tuto, hej. Hľadali sme čajovú plantáž a je tu konopná plantáž. No. Tak neviem, asi to bude konopný čaj. No tá komunikácia s Vietnamcami to je trošku iný prúser. Stali sme tam pri okienku, 10 minút sa s ním dohadovali, povedal, že nie, že nemôžeme ísť dnu. A tak som sa ho spýtala inými slovami, že tak môžeme ísť dnu. Zrazu, že hej. V recenziách je napísané, že sa tu platí vstup. Ale sme tu zadarmo, tak neviem. Hello. Hello. Čiže toto všetko sú čajové plantáže. Zelený čaj konkrétne, nejaký oolong. A vstup tu stojí 150 000. Čo sme sa dočítali v recenzii na Google. Hej, a nás tu pustil zadarmo, lebo sme stáli pri okienku a sme ho presvedčali, nech nás pustí. Nechcel nás pustiť vôbec. No a nakoniec asi sa nechcelo mu už počúvať nás, tak povedal, že choďte. A nič nepýtal od nás ani cent, ani dong, takže pohodička. Čiže toto je zelený čajík. Krásne výhľady na čajové plantáže, na hory. Súkromná prehliadka. A fakt, není tu nikto, len my a zberači čaju, zberači a zberačky čaju. No aj ideme teraz za nimi a možno si s nami dajú fotku. Lebo sú to takí netradiční ľudia, takí špecifickí Vietnamci, ktorých nájdete len tu na severe Vietnamu. Hello. Takto to využívajú dopravný prostriedok Bivol. Krása. To už je koľký? Piatý? To je Bali. No. To už je 5. vodopád, ale až teraz sme... Až teraz zapíname kameru, ale počujte nás, že to vezmeme. Takéto o ničom vodopády tu nájdete v Sape. Zima, tu je snežík, vyskakuje. Stromy, domy, stromy, domy.
Tak dobíjanie síl. Slivkové víno. Palenčuha. Slivkové víno a Toto má od vína ďaleko, však to ešte kope. máme ženčeňové víno. Alebo ženčeňová palenka. Niečo zo ženčeňu. Extrémne to kope. Hej no. Hej. Neviem prečo ma oklamal, že tu je víno. Silná palenčuha, ale dobrá, zdravá. Ale dobre, zahreje pri srdci. Čiže sme v Sápe, vyšli sme úplne vysoko do hôr. Ideme pozrieť jeden vodopád. A tu už to fakt není sranda. Ja mám kraťase na sebe. A je tu brutálna zima, čiže trpím. Treba všetko speňažiť. Hello. Hello. What? Where do you go? Oh, to waterfall. My ticket is that way. And how long way? 25 minutes one way. It will be better for tomorrow, so today no. And how much ticket? 70. 70. Veľa, tak špeciálny bol ten vodopád. Expensive. Chvánil. Kladím. OK, bye. Bye. Speňažite všetko. Aj vodopád. Sapa mesto. Táto budova vyzerá veľmi zaujímavo. Ani mi to nepríde ako budova v Ázii. No, takéto silné tety tu žijú. Kde sme to došli? Určite, a motorkami sa to dostať. Takže došli sme od nášho ubytka, rovno od neho viedla cestička hore do kopca a došli sme možno 4,5 km, stále stupak a našli sme tu nejakú dedinku. Je tu taký obchodík, v ktorom sme si kúpili jedno pivko. Dedinka sa volá Hau Tao. Hau Tao. No a ideme sa teraz prejsť ďalej a mali by sme spraviť nejaký okruh a vrátiť sa k nášmu ubytku z opačnej strany, čiže nebudeme sa vrácať po rovnakej strane. Akurát jedna nevýhoda, že je tu dneska hmla, má to svoje čaro, ale nie sú výhľady, čiže má to aj svoju daň. Krásne si tu žijú. Nádhera. Fakt. No raj. Nebojujú tu s horúčavami. V zime dokonca tu je asi aj chladnejšie. Bežne tu kúpite aj v obchode bundy hrubé. Čiže určite to tu má svoje využitie, ale teraz je akurát príjemne. No a po ceste sme stretli dve také miestne a pýtali sme sa, či tu žijú tigre. Napísali sme tu do prekladača. Povedala, že áno. Tak som položila druhú otázku, že je bezpečné tadiaľ ísť. Povedala áno. Čiže... Tu sa ideme a riskujeme možno život. A ne, už keď vidím dedinu, už sa nebojím. Kurečky tu takto slobodne si behajú, žijú.
A tu sú kuriatka malé, no. To asi nebude vidieť na kamere. Tu sú kačky. Proste tu máš normálne zoo. Farma, ne? Farma a zároveň nemusíš pozerať na zvieratá v klietke. Oveľa príjemnejšie pohľady na zvieratá slobodné. Chlapček si tu takto ideme. Tak parádne dedinky tu sú, tak máme tu čo objavovať ešte dní, čo sme tu, ne? Zoznámiť sa tu s ľuďmi. Čau. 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 Bolo tak sinčo. Čau. Sranda je, že všade medzi kukuricou vidím aj konope. Proste všade, kde je kukurica, asi to nebude vidno na kamere, ale vidíš tam. Všade je aj popri tom konope. Takže Či to nie je nejak proti parazitom? možno to je aj taká inšpirácia pre ľudí, ktorí chcú pestovať na Slovensku. Proste do kukurici treba. Do kukurici a jednoducho vykličí. Ale podľa mňa tak nejak sa hrali naši starí rodičia. Aha, mu vyberá oko. Mu vyberá blato z oka. Hello, sin čao. Haló. Jaká zabavička v blate? Nie sú to náhodou bivoli. To sú bivoli. Milujú blato. Od malička a proste už betonujú. Mama, budeme dábať dnes. Možno idú natočiť reklamu na Persil. Nelly, pozri, tu sú malé prasiatka. Ale nerob, bo sa zľakne. Tak tie nemajú toľko šťastia, toľko slobody. Ne, že mi zješ krpcu. Tam je druhý malý krpec. Hej. Peppa. A za mamou. Nie, teraz došlapáme. Pozri, jak cejsku máme. Chce sa prepkať. Aha. Oni vedia. Aha. Čo tam rozťahujú takú sieť? Takto sa tu deti bavia. Akurát začína pršať. Takže ideme sa skryť do takého garden. Hill garden, či jak sa to volá? Rock garden. Ale jak akurát na času. Škoda no toho počasia, ale zase na druhej strane aspoň není horúco, fajne. Teraz treba akutne ísť šampoviť herbs, tak to asi ne. Dole. Hej. Hello. Hello. What do you want? You want drink or Oh, some food. some food? You have food, yeah? Rice noodle. Bol by tu výhľad, keď by nebola hmla. Takýto vyhľadík biedný, lebo je hmla. Troška ustupuje hmla. Možno aspoň čo si uvidíme. No, už vidno. Už vidno, jak sme vysoko. Tu je bazén, ale vypustený.
Takže asi pravdepodobne aj takéto ubytko si viete buknúť. S bazénom. S takýmto výhľadom. Celé to je v tvare Titaniku. Tu je tá vyhliadka platená. Fú, tak toto... Tu tieto gumboloviky. Bežná prechádzka vo Vietname. Nadvezujú A kontakt. tu je padnuté dole vo vode. No, aha. Mama čaká tam, aha. Viac dopredu musíš ho najrýchle. Že by ho prúd Skôr choď nechytil. popredu. Choď popredu a ono k tebe dojde. Ono ide dopredu. Ono ako zoberie v múke. Yes. Išlo brániť, ne? Len že by ho neodvrhla. Lebo keď chytíš kuriatko, ona zvykne ho zabiť, že? Cíti iné pachy, už ho neberie jak svoje. Tak jak by došla, a však tam to by sa nezachránilo už. Kiaľa na ho. No to by išlo non-stop v rigoli. Ale ide za ňou pekne. Záchranca. Aj to sú dole. Mhm.